Mohol by som vymyslieť originálnu pozvánku na Science. Zase pozvánka. Nechcel by si konečne natočiť niečo vtipné a zmysluplné? Ale aj pozvánka sa dá poňať vtipne. Predstav si, že sedím na posteli. Okolo mňa padá sneh a v ruke držím šrobovák. Myslím, sonický šrobovák, ktorým do vzduchu napíšem mesta. No jasné, a namiesto snehu budú padať smajlíci. A ty budeš mať červené tričko a na ksichte budeš mať vlčiu masku. Za tebou sa objavia trblietavé mená youtuberov a jednorožec zanechávajúc za sebou dúhu preletí ponad zapadajúcu ilúziu slnka, na ktorom sa objaví Trollface. Počkať, nepríde ti to príliš vletená? Tým som chcel len zdôrazniť, že by to malo dávať zmysel. To akože on bude sedieť na zadku a následne pôjdem do Žiliny a že sa koná v mestách Praha, Olomouc, Zlín, Plzeň, Trenčín a tak ďalej. A čo ďalej? Objavia sa biele informačné texty na čiernom pozadí a naše otravné hlasy sa budú pomaly stišovať, až kým nezaniknú úplne v pozadí hudby. A to by mohlo byť veľmi